Tretiaci z odboru masmediálnych štúdií na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity zo školy neodišli ani po štátniciach. Práve naopak spoločne pripravili kurz Média v kocke pre stredoškolákov, ktorí ešte nevedia, akým smerom sa vybrať po skončení strednej školy. Prostredníctvom intenzívneho kurzu, ktorý potrvá od 10. do 13. júla, chcú záujemcom priblížiť štúdium na Prešovskej univerzite a zároveň im dať možnosť vyskúšať si niečo z mediálnej praxe. Hovorí jedna z organizátoriek Slávka Margetová. Chceli sme osloviť hlavne tých študentov, ktorí nemajú možno nejaké informácie o tom, že existuje tento odbor aj na Prešovskej univerzite, pretože väčšinou ľudia vedia, že existuje masmediálka v Trnave, v Bratislave, ale informácie o tomto odbore v Prešove sú minimálne a takisto sme im chceli priblížiť, ako vyzerá výučba, aby mali prehľad o tom, ako sa vyučuje, akí sú profesori, aké máme predmety a tak ďalej, aby mali možno nejaký nábeh pred svojimi konkurentmi, ktorí sa hlásia takisto na túto školu. Ďalšou výhodou študentov, ktorí sa zúčastnia tohto kurzu, bude aj to, že dostanú po jeho absolvovaní diplom, ktorý im pomôže pri prijímacích pohovoroch, pretože zaň dostanú určitý počet bodov, ktorý sa im bude rátať v rámci ich mediálnej činnosti. Uzávierka prihlášok je 30. júna.